Reel dáme až za 100 odoberačov, takže make sure to hit that subscribe button, lajkni to a daj mi koment. Máme tu unboxing. Ja som Broboy, tak som si kúpil Lego Ninjago. Nižšie, musíš to mať nižšie. Wonder Tops. Tu je môj. Dobre, tak s kým začneme? So Zenom alebo Kajom? Wonder? Ale to bude neskutočne brutál. Máme Princesa Auroru. Mulan. Môžem to tak dať, že to nevidieť, že čo tam je. OK. Kde sú slívy? Teda Filipka, mám piči. Krištof. Tomu ver. Toto dávame sem. Herkules, tomu ver. The Beast. Kokot, ja som nevedel, že ma dali na kartu. Fantasiu, Odpad, to dáme takto, nech to ani nevidieť, tá kamera. Gastana, Odpad. Mirabel je z, tuším, že Poka. Dáme pôjde typka, dáme sem. Taký mid. Merida, aj keď je Ryšava, tak je celkom pôjde pod... Shit, nej. Tak máme svoju prvú foil kartu. Ja vôbec neviem. Tiana. Asi nič special, tak to dám sem. Máme potom nejaký greet card, alebo jak sa to volá v tomto topse. Kúkajte na to. To čo je? Kámo, to vôbec bolo v Pixare? Neviem, dajte mi vedieť do popisku, do komentáru. Však ja nepoznám tieto karty. A však to je dobré, ne? Že je to Pixar a ja som kúpil Disney. Však alebo to ma najebali. Heru. Kámo, neviem nič o týchto kartách. Toto neviem, že odkiaľ ja, ale je to sick. Toto je... To je Popolušky, ne? Nie, Aj Beast, ne? Nie, divný svet, Anna z divného sveta, Anna z... Anna from in Wonderland? No. Kto dám sem? Kraba, to je... Kamo. Počkaj, a to je všetko? To kto sa zapostaví, kamo? To je všetko? Dobre, potom počúvajte, náš budget není moc veľký, takže oceníme každý subscribe, každý like, každý zvonček, každý donate, tak budeme streamovať, čo... Noticing? Dobre, takže tu nám máme Zena. Ak sa nemýlim. Dobre. Takže máme... Sparkly Zone. No. Rotate the character card which activated this trap. Dobre, to potom v ďalšom videu poviem pravidlá. Táto karta je neskutočne dobrá, to určite si dajte do deku, to je nová meta. OK, toto je tiež dobré. Akože neviete prečo, ale to... Toto je celkom mid. Počkaj, dobre, ešte dve karty. Tento je dobrý iba na ten speed attack. Prosím vás. Dobre. Nevie otvára karty. Nej, čo ti dáva? To je uncommon? Hej. Ale to je jaksik. Kamo, možno to celé video, čo ja otváram, tak to nebude vidieť. Kamo to nastrane celú dobu. Tak tu nám máme vehicle. Češ, toto je... Ja som to mimo otvoril. Čo, kamo, ale toto je signa. Že to náš 107, ale tie ostatné hodnoty sú... No, Dance. Pohoda. Kamo, však je môj Okay. Dobre, takže tu nám máme vehicle, čo je dobrá karta. Foil kartu, čo je dobrá iba na ten power. Ale to potom zistí. No možno. Nezabudnite dať ten odber, aby ste zistili, že či áno alebo ne. Potom táto karta, čo je dobrá iba na strength. Táto karta, čo je dobrá obidve, takže toto si možno dám do deku. Ale aký deck? Sa pýtate? Nezabudnite dať odber. Dobre. Ak ste mali radi môj opening, tak nezabudnite na odber, aby ste vedeli viac, aj keď na kartičku už asi do života nič neminiem, lebo toto boli moje posledné peniaze. Nezabudnite do komentárov napísať, koľkokrát náš milovaný host povie odber.
ako výhru vám dáme eurovú ponukáčku do blogu. Tomu ver, ale dajte screenshot, že ste dali odber. Tak ja to môžem dať takto, že... Dobre. Či no počkaj, kde mám tú kartu? Daj, dobre. Počúvajte, hlas vás možno oklame, ale ruky ukazujú pravdu. Táto karta je mid. Daj mi to sem, ja to chcem tiež vidieť. Počkaj. Čo to bolo? Ja som to omylom odzadu zobral. Ja to už neviem, ja dajme vám teda kartičky. Čo, tak pekné, čo ti drbe? Ale... Ja som vôčku. Drahí sledujúci, nezabudnite shoutoutnúť a napísať Dukloka, nech reaguje na toto video. Nech dáme collaboration, nech si potvárame nejaké Pokémon kartičky, lebo máme to Tomu ešte... var. Nezabudnite, máme to ešte neotvorené. Ne, ale to je spoiler! Ida, náš editor určite nezabudne to editnúť, že? Hej. Tam poviem. Nech si to môže hneď zapísať, že? OK, chlapci, tak to bolo asi všetko. Už sa asi neuvidíme. Ak nedáte odber, to sa počítalo. A rýchlo dám check, aby ste videli znova tie karty. Teraz sa pozerám do kamery, takže môžem garantovať dobrú kvalitu. Tu máme Krištofa z Frozen, Snow White zo Snow White, Herkulesa z Herkulesa, The Beast z The Beauty and Beast, Mirabel z Poka, Merida, to neviem, jak sa volalo. Ja neviem, jak sa to volalo. Atlantu. Kámo, toto. Tu bude cena tejto karty, takže náš editor nezabudne dať tú cenu tam. Potom Hera z Herkulesu asi. Ešte Raket, neviem. Toto je zo tej, čo je tá Ríšova. The Witch, to si nepamätám. A Lego Ninjago, to neviem odkiaľ je. To je asi taký seriál.